No, čiže toto. To by mohlo byť celkom dobré. Idem to vyskúšať. No, toto som fakt zvedavý. Podľa mňa to bude dosť dobré. Toto je už trošku bohatšie. Chvíľku sa napúšujem. Čo robí toto? Idem dopredu a mám štít. OK. To akože na mňa neútočia. Čo robí toto? OK. Daj to trošku poison alebo kladivo. Nejak som sa netrafil. Počkaj, vyskúšam toto. To proti mne nevedia natrafiť. Vyskúšam toto kladivo. Nie, zle. Rýchlo. O, nič. Asi je to celkom dobré. Tak dávam tomu asi 6-10. Čiže ideme na ďalšie. Toto je dobré. Toto je pre začiatočníkov fakt dobré, čiže dávam 9,5 z 10. Toto tiež nie, moc to nepoznám. Čiže ideme vyskúšať jeden a za mňa akože vyzerá ten obrázok dobre a podľa toho, čo som videl, podľa mňa, neviem no, budem nejak zdvíhať tie príšery. To je fakt husté. Fakt nejaké duše zbieram a keď budem mať 5, to bude môj, neviem, čo som urobil. To je môj kamoš. Toto? Aha, on vybuchne. Je to dosť crazy. Je to dosť husté. Husté. Tak tomuto fakt ohodnocujem asi tiež 9,5 z 10. Fakt to je fakt husté. Jak ich povolávam. 3, 2, 1. Boom. Čiže ma ochraňujú. A
Aj ten výbuch je dobrý. Hej, 9,5 z 10. A koľko už mám? OK, dobre. 9,5 z 10. Ja som fakt nečakal, že to bude tak dobré. Fakt, akože... Fakt. Čiže teraz ideme na ďalšie. Overclocker. Asi mám pocit, čo to bude. Čiže... jaj. A nebojte sa. Jak budem robiť ďalšie video so zbraňami, budem mať všetky zbrane, čo sa dajú kúpiť. Pardon. To prvé, tá kopla, alebo čo to je dosť lacná. Čo? Co to robí? Čo to do keľu robí? Alebo ak mi to dá damage, ja sa vyhealujem. Plus 4 HP. Hej, trošku. OK, to je dobré. Ach jaj, nejaký chan dneska. To je fakt dobré. Čo robí toto? Oni sa zastavujú. OK. Toto? Robí to niečo? To je dosť OP. To je taká kopula. Toto je fakt dobré, táto. Musím uznať dosť dobré. Čiže toto hodnocujem tak 8 z 10. Ešte nie, teraz pôjdeme na tie 350-ky, co som fakt zvedavý. Má to pár ľudí, ale že by to malo nejak veľa ľudí, to vám neviem povedať. Čiže ideme na tohoto Frost. Aspoň myslím, že sa to tak volá. Je to dosť... Som nesvoj z tých 350 tok kreditov. Čiže má to 20, 30, 60. Mohlo to byť 20, 34, 200, 300, 400. Toto chvíľku budem pušovať. Čiže... $200. Počkám, dokým pár zombíkov príde ku mne. OK.
Tie oni sú nejak zmrzli. Fú, to je iglu. A koľko to má hápek? Dosť. A toto robí čo? To im dá poriadny damage. Toto? Hustý. Tak toto musím uznať, že je dosť dobré. Tak si vylepším na max, tak. Pozerajte, jak ten ľadovec. Aj toto. Podávam sem iglu. Dosť husté. Toto ohodnocujem 10 z 10. Fakt husté. Fakt husté. Asi ďalšie video bude ten hardcore mod 100, lebo potrebujem získať nejaké tie kredity. Moc ich nemám a potrebujem si aj napušovať pár Blood Moon vecičiek. Čiže posledná klasa. To musí byť niečo dobré. Čiže to musí byť niečo dobré. Mám tam nejakú auru a také, ale no, to som zvedavý. Ten Frost je asi veľký level up toho robota červeného. Neviem už, jak sa to volá. To je dosť drahé, čiže na to si chvíľku našetrím. Najprv vyskúšam 650, 750 a nakoniec Sovereign Aura. Prepáčte, ak to zle vyslovujem. Hodím si lepšiu pištolku. No, tá 650 diamantov vyzerá jak nejaký kop. Nejaký ohnivý kop. Že vystrelím nejaký oheň, ohnivú gulu. Podľa mňa by mohli pridať také, že atomik, alebo taký, že čo pracuje s bombami, že by tam bola nukleárna bomba, nejaké bomby, granát, hej. To by bolo dosť husté. Čiže toto robí čo? No, trošku nech sa nazbierajú. OK. No a teraz... OK, to je dosť dobre. Čiže toto mám nazbierané trochu. Teraz idem toto vyskúšať. Počkaj, čo?
My sme tu dvaja. To je crazy. Ja nemám moc životov, ale fakt akože hustý. Čo robí tá aura? Ja mám viac životov. Počkaj, to je asi môj štít? Alebo to mám navždy, dokým nechcipnem? Alebo to je len môj štít? OK, teraz idem. Kámo. Tí ma budú zabíjať. No tak chvíľu tu pobudnem. Tak to je môj štít, alebo to sú moje životy? Som fakt zvedavý. Aj táto klasa je strašne dobrá. No, tak podcenil som tie klasy, tomu to dávam 10 z 10. Ten kop, môj kamoš. To bolo, ty kokso. To bolo husté. No tak 10 z 10. Ďakujem za pozornosť a čauko na budúce.